Ahojte ľudia, dneska ideme ochutnávať vinegu. Takže ideme ochutnávať. Ideme si to prvé otvoriť s týmto. Dúfam, že to nám nevysyčí. Lebo vyzerá to nejak. Ne, takže... Ne, ja ukážem vám tú farbu. Taká farba. A ideme na taste. Ľudia, toto je veľmi výborné. Tu mám aj oskenovanie. Tu hore mám na výšku napísané, že ako sa to že moje číslo a ho tam môžem oskenovať. A toho tam môžem dať. A mám takový. Ja sa vám táto video páčilo, tak dajte like a odber. Takže dovidenia.